Neubližuj deťom, si obyčajná potvora. Bránim len to, čo je moje, Mono. Martin nie je tvoj. Aj keď zmiznem z jeho života, on ťa neľúbi. A pozrime. V noci, keď sme sa milovali, vravel niečo iné. Neverím ti. Aj tak to neznamená, že ťa miluje. Či ma miluje, alebo nie, to je môj problém. Neťahaj do toho deti. Ani deti nie sú tvoj problém, Mono. Zabudni láskavo na deti, pretože inak skončia všetky 3 v sirotinci v Kijake a ty tiež. Rozumela si? Alebo ešte lepšie, dám ich adoptovať do 3 rôznych rodín ďaleko od seba. To sa mi zdá zaujímavejšie. Sprostania. Áno, veľká sprostania. Najväčšia sprostania. Tá najsprostejšia. Pre Martina som ochotná urobiť naozaj čokoľvek. Dobre ma počúvaj. Čo? Ujdime na pár dní. Niekam ďaleko, len ty a ja. Len my dvaja spolu a nikto iný. Prosím ťa, láska. Monita. Milujem ťa. Milujem ťa. Milujem ťa. Milujem ťa. Poviem ti len jedno. Martina nechaj na pokoji. Je to jasné raz a navždy. Zabudni na jeho deti, lebo ak nie, veľmi rýchlo skončia v istom sirotinci v Kijake. Alebo ešte lepšie, dám ich adoptovať každého zvlášť do inej rodiny. Poďme, Monita. Bože, prisahám, že ak sa tu Monita objaví, vezmem deti a navždy odídeme. Prosím ťa, nech príde. Pre Martina som ochotná urobiť čokoľvek. Som tu, chlapče. Milujem ťa. Tak už zas. Smiem vedieť, čo robíš. Žijem v nejakom stane, že neklopeš. Vykašľala si sa na Martina. Jose, Martin je už dospelý, nepotrebuje opérku. Nepchaj do toho svoj nos. Čože? Nestaraj sa do toho. Akože sa nemám starať, Monita? Veľmi dobre viem, prečo si neocestovala. Istotne ti Konstanca tvrdila, že nás od Martina odlúči a podobne. Ty si obyčajná kopliarka. Áno, si dobre. klebetnica. Nezúra, Klebetník. si Budeš ma Si počúvať. neúprimná. Počúvaj ma sekundu. Tá baba nič iné nerobí. Zneužíva nás, zneužíva, aby si udržala Martina. To ty máš byť pri ňom. Jose, Martin má svoju rodinu, svoje deti. Musí si plniť svoju povinnosť, musí sa o vás starať. A bohužiaľ je to tak, že Múmia je jeho manželka. Ja do príbehu nezapadám. Nie, veľmi sa mýliš. Nechápeš. nechápem? Čo také? Nechceš vidieť, že ak ju odstavíš, bude všetko oveľa lepšie, Monita. Jose, Počúvaš? Šialene ťa miluje. ty si taký sladký. Dobre, hovorím s tebou vážne. Vážne si veľmi sladký. Navyše ma chudák narodeniny je taký sám. Áno. Martin má dnes narodeniny. Nevedela si? Prečo ste mi nič nepovedali práve dnes? Bože môj, mňa porazí, kde je? V Lazlene zlížuje. Kde to je? Neviem, ale musíš tam Kde ísť. nájdem Las Leňas? Neviem, musíš niečo vymyslieť.
escuchas lo que está tan cerca de ti. Solo el ruido de afuera y yo que estoy a un lado. Pamätáš, povedala som ti, že ak sem budeš chodiť jedného dňa, ťa už nepustíme späť. Áno, No voy a llorar y decir que Ten deň prišiel. esto porque es probable que lo merezco, pero no lo quiero, por eso me voy. Qué lástima, pero adiós. ujdeme spolu na pár dní. Veľmi ďaleko, budeme tam len my dvaja. Prosím ťa, láska. Veľmi ťa o to prosím. Dobre.